Chodívate sa stravovať niekedy do reštaurácií? Áno. Ako často asi? Raz do mesiaca. Ako podľa toho, ako si to môže dovoliť. Čiže väčšinou varíte doma? Áno. A niekedy si dávate dovážať jedlá z reštaurácie? Nie, nie, nie. A ako často jedávate denne? Ako sa má, 5-krát denne. Chodívate sa stravovať do reštaurácií? Nie. Vôbec. Vôbec ani keď sú nejaké rodinné oslavy? Nie. Prečo? Poprvé nemám na to, aby som sa chodil tam stravovať. A po druhé, keď sú rodinné oslavy, tak sú doma robené. Nechodí sa do žiadnych reštaurácií nič. A do nejakých závodných jedální chodíte sa stravovať? Tak áno, to chodím. Keď som v robote, tak ideme do jedálni, do takých ľudových jedálni a tak. Takže tam to je menej vás to vyjde ako v reštaurácii. Tak vám to tak poviem. Ako často jedávate cez deň? 2-3 krát. Takže to stačí úplne. Takže akože viac nárazovo zjete a to vám stačí, hej? Hej, hej, hej. To mi stačí. Zvyknete sa stravovať v reštauráciách? Hej. Dosť často, lebo nemám čas ináč, manželka furt s malou, takže asi každý deň skoro. Alebo tak, no, kde sa dá. Máte takú aj svoju obľúbenú reštauráciu, alebo striedate? Všade, lebo cestujem po celom Slovensku, takže to je úplne jedno. Čo je po ruke? Hlavne na menu, lebo tak človek nemá čas čakať, takže ako tak, no. A niekedy si dá aj tak objednáte, že si dávate doviesť stravu? Nie, nezvyknem tak. Pizzu ešte, no. Pizzu zvyknem, že zavolám, tak mi to donesú sem, ale väčšinou neraňajkujem, neobedujem, iba na večeru chodím. No, niekedy tak, keď stihnem menu, tak do tej tretej, že tu zavrem, tak ale ináč večeru zvyknem. Čiže jete vlastne raz za deň, tak nárazom. No, rastie mi brucho z toho, lebo na večer vždycky. No. Ináč, neviem, potom zvyknem grilovať, variť doma už, no. Chodívate sa stravovať do reštaurácií? Málo. A prečo? Nie som taký typ, čo by som potrebovala jesť veľa a mám také zamestnanie, kde mi to nejako nevyhovuje. A v tom zamestnaní sa stravujete v jedálni? Nie, dostávame lísky, ktoré si využijem nejako ináč. Takže vy skôr radšej varíte. Ano, tak. A keď je nejaká rodinná oslava, tak aspoň vtedy idete niekam si sadnúť? Viete čo, robievali sme doma, možno, že už teraz na tento spôsob to už budeme prevádzať. Mm-hmm. Ako často jedávate denne? Ťažko povedať. Nakoľko pracujem na 4 zmeny, takže je to niekedy 2-krát, niekedy 3-krát, je to ťažko veľmi povedať, že koľkokrát. Zvyknete sa stravovať v reštauráciách? Zvyknem, hej. Často, hej? No, tak podľa potreby. Ak mi to nevychádza, tak ideme do reštaurácie. Takže je to väčšinou tak, že keď nestíhate? Ak nestíham, alebo víkend, alebo oslavy, tak to väčšinou. Máte takú svoju jednu obľúbenú, alebo striedať? Nie, striedam, nie, nemám. A stravujete sa aj v robote, v nejakej závodnej jedáleň? Áno, mama je ako jedáleň. Hej. A koľkokrát do dňa jete? 3-4. No, tak ako normálne. Ten obed je pre vás také hlavné jedlo? Hlavné, jasne, že obed je hlavné. Stravujete sa v reštauráciách? Nie, u seba. V kuchyni tu, na učilišti. Aha. A vy varíte, alebo teda to je ako závodná kuchyňa? Ja varím. Aj. Teraz momentálne natieram. A keď je nejaká rodinná oslava, tak vtedy nechodíte do reštaurácií? Nie, väčšinou všetko sa robí u nás. Na čo by som mal cudzích, keď máme svoje. Ako často denne varíte? Kde? No tu, u seba. Na učilišti. Raňajky, obed, večera. Uh-huh. Troj. Uh-huh. Takže 3-krát varíte, hej? Áno. Zvyknete sa stravovávať v reštauráciách? Nie. Prečo? Takedy áno, ale teraz nie momentálne. Nemám k tomu príležitosť. Uh-huh. Takže. Čiže keď sú nejaké rodinné oslavy, tak vtedy áno? Vtedy áno, vtedy, keď je to nejaká taká rodinná udalosť, alebo spoločenská, alebo takéto, tak vtedy je, ako nejaká tá reštauračná
a pohostinnosť, ale inak nie. Ako často denne jedávate? 5 krát. Minimálne. Vidno to na mne. Takže si to rozložíte radšej na viac jedál, nie jedno náraz. Áno. Chodívate sa stravovať do reštaurácií? Nie, varím si doma. Ani keď je nejaká oslava, nechodíte? Nie. Nemám rada reštauračné jedla, neviem. Najradšej, čo si navarím, dám do hrnca sama, tak len to.